Takže mu nekúpil VIP desku. Radonek si spraví komplex, podariť sa to ani snie. On si pozve Patriciu, obísňu deti. Oni už ich majú 10, netreba sponáhľať predsa. Eram si zahrá, porazí ho blondína, potom zíči počítaj. Zaplače si trošku, potom zacíti vôňu rožku, rozbehne sa za rožkom a pustí nám šoky Poviem, že sa hneď vrátil, zapne trestu impes, keď sa vrátil. Tak sa mi za to smeje, on ale nevie o tom, že som hrala Simon. Je totiž žid a nevie nič. Ráno nech si spraví kopec, podeliť sa. To ani vsie, to ani vsie. On si pozve Patriciu, urobí sú deti. Oni už ich majú 10, netreba sa ponáhľať predsa. Eram si zahrá, porazí ho blondína, potom zíči počítač. Zaplače si trošku, potom zacíti vôňu rožku, rozbehne sa za rožkom a pustí nám šoky Zaplače si trošku, potom zacíti vôňu rožku, rozbehne sa za rožkom a pustí nám šoky keď sa vrátil, tak sa mi za to smeje on, ale nevie o tom, že som hrala Simon. Je totiž žid a nevie nič. Ječ. Poviem, že sa hneď vrátim, zapne dres tu impres. Keď sa vrátim, tak sa mi za to smeje on, ale nevie o tom, že som hrala Simon. Je totiž žid a nevie nič.